V jaké formě je česká startupová scéna? U pořadu Fast 50 on Air, tentokrát ze Summer Party na střeše J&T banky, vás zdraví Ondřej Rošický. A mým dalším hostem je Branislav Bér, CEE Business Development Manager ve společnosti Visa. Dobrý den, Branislave. Dobrý den. Jak byste popsal aktuální stav české startupové scény? Tak my sme sa vlastne pripojili ku Fast 50, pretože vidíme, že tu sú vlastne plody práce nejakých ľudí, ktorí si vymyslia nejaký sen a nejakú aktivitu a tu pretavia do reálneho biznisu. Takže ak by sa ma niekto pýtal, či sa dá postaviť startup, tak určite poviem áno. Ale ak by som ma niekto opýtal, keby som to nejakým spôsobom porovnal, a určite by som povedal, že máme čo zlepšovať. A samozrejme vždycky všetci môžeme niečo zlepšovať. Keď to porovnám s tým svetom, hlavne tu vidím možno tú regulatornú časť, kde by som videl oproti nejakým krajinám, ako je napríklad Veľká Británia, tie zlepšenia, ktoré sa dajú uskutočniť u nás. To znamená, ako rýchlo viem založiť spoločnosť. Ako jednoducho je vlastne pre mňa začať robiť ten biznis. Mám tu nejakú podporu od toho regulátora. Mám tu nejaké sandboxy, ktoré mi umožňujú vlastne vyskúšať si ten nápad. Ale samozrejme sú tu aj iné odvetvia, ktoré môžeme zlepšiť. A práve preto Visa sa snaží vstupovať do tohto ekosystému a nejakým spôsobom aspoň podávať pomocnú ruku tým fintechom, ktoré práve chcú začať robiť biznis v platbách, aby sme im ukázali, čo musia práve absolvovať, aby mohli takýto startup začať riešiť alebo vyrábať. Myslíte si, že máme v Česku vhodné prostředí pro vybudování úspěšného startupu? Určite. Určite. My sme vlastne stred Európy, geografický stred, ale myslím si, že práve tá moja skúsenosť, keď som fungoval vo fintechoch v Londýne, bola, síce ten kapitál bol v Londýne, ale ten development bol práve v centrálnej Európe. To znamená, že máme ten intelektuálny kapitál a to je to najdôležitejšie práve na tom celom budovaní tých startupov, takže my potrebujeme len nejakým spôsobom aktivovať ten human capital, ako ho voláme, aby fakt videl budúcnosť v tom, vymyslieť si niečo a uskutočniť tú budúcnosť. Visa je čerstvým partnerem programu Fast 50. Co od toho partnerství očekáváte? Tak niekedy som počúval, že Visa je veľký moloch, ktorý si robí nejaký svoj biznis v platbách. Visa bola niekedy tiež len na začiatku bol nejaký fintech, nejaký startup. A my veríme v to, že podporovať konkurenciu, podporovať startupy, podporovať ten ekosystém bude vlastne benefit pre celú spoločnosť a aj na konečnom dôsledku aj pre Visu. Takže očakávame od toho to, že Visa bude videná ako partner, ktorý pomáha tomu ekosystému. Chceme samozrejme nadväzovať nejaké biznisové vzťahy so spoločnosťami, ktoré rýchlo rastú a potrebujú práve ten náš nejaký produkt alebo nejakú službu, ktorá môže vylepšiť práve tú ich zákazníckú skúsenosť. A teď v situaci, kdy je nějaká společnost, startup začínající, která přemýšlí o tom, že by se přihlásila do programu Fast 50, tady k tomu získat ocenění, řekl byste ano, jděte do toho? Absolutne. Určite by som všetkých pozval, aby sa zúčastnili, aby sa pridali. Všetci hľadáme nejakým spôsobom, ako môžeme vlastne dostať do povedomia ten náš nápad. A toto je fantastická platforma, ako ten nápad propagovať a dostať ho na svetlo sveta. Branislav, vám moc děkuji za váš čas. Díky. Loučím se i s vámi a ještě připomenu, že až do konce srpna probíhají registrace do dalšího ročníku programu Deloitte Technology Fast 50. Více informací najdete v popisku pod videem. A pro více inspirativních rozhovorů nás nezapomeňte odebírat nebo sledovat na sociálních sítích.